Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Ahoj. Ahoj, non. Jak se cítíš? Výborne, super, perfektne. Nervózna trošku. Takže, jako i ostatní děvčata, i ty máš 10 sekund na to, abys mě se otevřela a povyprávěla o sobě. Áno. Chápeš? Áno, zadanie. Chápem. Dobře, takže spouštím stopky. Už si spustil stopky, hej? Ano, čas ti běží. Takže môžem začať hovoriť. Prosím, Hneď od začiatku. prosím. Tak obšírnejšie by som začala, hej? Takže, Stop. Děkuju. Tvých 10 sekund uplynulo. Jsem opravdu moc rád, že jsme si tak hezky spolu popovídali. a ja som veľmi rada. Ja som si s nikým, ale s nikým na svete ešte tak dobre nepovyprávala. Ježiš. Já myslím, že těch 10 sekund mi absolutně stačilo na to, abych pochopil, že to Suzáne neměla v dětství lehký. I přesto jsem však zjistil, že má ráda psy, nemá ráda kočky, nenávidí cukrovou vatu a stejně je obrovskou přebornicí v sudoce. Sice má jemné sklony k maniodepresi, ale to všechno jste mohli vidět i vy. Ahoj. Ahoj. Jsem rád, že jsi přišla. Máš 10 sekund na to, aby ses mě hezky otevřela a povyprávěla o sobě. Myslím, že chápem. Takže spouštím stopky. Moment. Tak volám sa Jana, teda ja nie som Jana, mám kamarátku Janu a takže to ma teraz trošku poplietlo. Trošku som nervózna, lebo ráno nás skoro zobudili, ani som si nesila umyť zuby, takže mi smrdí z huby. Stop. Děkuji moc krát. Tvých 10 sekund právě uplynulo. Jsem opravdu rád, že ses mě tak hezky otevřela.
Takže za těch 10 sekund jsem si mohl všimnout, ale to jste si jistě všimli i sami, že Majka je velice inteligentní, je kariéristická, co mi trochu překáží, je její introvertnost kombinovaná s extrovertností. Čili jinak velice příjemná děvka. Děvčata teď mají za úkol povyprávět o svém vztahu ke mně. Ja som strašne rada, že sme sa takto zblížili. A ja by som ti chcela povedať, teda neviem, čo ti ostatné dievčatá hovoria, ale ja by som ti chcela povedať jedno také tajomstvo. Tajemství? Poslouchám. Také veľmi, veľmi chúlostivé tajomstvo. Chúlostivé? No, hezky. No, ono... Proste nafotila som fotky. Fotky, jo? Ako, no a? No, fotky, na ktoré zrovna ja nie som hrdá, vieš, ja som chcela byť úprimná. Chápu, jistě. Fotky, na které nejseš hrdá. To se mi líbí, že jsi úprimná. No, také chúlostivé fotky, vieš, také... Chúlostivé? No. To zní slibně. No nie, akože tam som na tých fotkách som nahá celá, som. A jasne, fotky z dovolený na pláži. No nie je zdovolené na pláži, oni sú také veľmi pikantné, vieš, tam všetko vidieť na tých fotkách. Pepřem, jo? Fotky z dovolený na nuda pláži, že jo? Nie na nuda pláži, ja som tam akože s takým chlapom... A se svým přítelem bývalým? Nie, s mojím priateľom bývalým, my tam akože normálne s tým... Chápu, jasně. Ty se smilovala se svým přítelem a ještě jste se nafotili. No, za peniaze som fotila, vieš, no, ja som za peniaze som fotila. Ale to je hezký. Tak vy jste se s přítelem milovali a on ti ještě zaplatil. To já taky udělám, to se mi moc líbí. Ale nie, on bol úplne cudzí chlap, vieš, to nebol môj priateľ. Ja som proste za peniaze sa nafotila s cudzím chlapom, vieš, a proste úplne, že... Ale já v tom nevidím problém. Teď to dělá i Claudia Schiffer. Vieš čo, ja som chcela byť úprimná, vieš. Ja som toto všetko robila za peniaze, ale už to nerobím, lebo ja som chcela, vieš, ja tu mám také malé srdiečko, ktoré búcha pre toho pravého. Vieš, lebo ja som iná ako všetky ostatné. A ty si obyčajná svíňa. Ale tomuhle si já vůbec nerozumím. Já tedy hodně čtu, ale tomu to fakt nerozumím. Tak Majka prožívá některé věci více, než by měla. Třeba to s těmi fotkami z dovolený. No moment. Počkej. Jo, takovýhle fotky ona myslela, že jo? Jo, takovýhle fotky, že jo? Já už se těším na její orgasmus. Můžem to natočit. Majkin orgazmus už o týždeň. Non? Neviem, čo ti narozprávali tie pizdy, ale určite klamali. Ja som úplne iná ako ostatné. Ja hneď ako som ťa videla, som vedela, že ty si ten pravý. Už když jsi mě poprvé viděla? Vieš,
to nebolo, že poprvé. Ja som ťa veľmi dôverne poznala už predtým. Z mojich snov. Z tvých snů? Áno. No, ja som sa neprihlásila do tejto reality show kvôli peniazom, ale preto, aby som našla toho pravého. A bolo pre mňa len príjemným prekvapením a obrovským šťastím, že si to práve ty, môj hrdina z mojich snov. Keď jarný kvet krásou zapučí, zahladíš sa mi do očí, v mojom srdci plameň zahorí, ekonomika sa s problémami borí. Kolik jsi měla chlapů? No takto. V tejto branži, ktorej sa pohybujem, v pornopriemysle, je ich naozaj veľa. Ale to sú profesionálne vzťahy, to sa vlastne ani nepočíta. Pozor, ja som orgazmus nezažila so žiadnym. Orgazmus. Ten si schovávam pre toho pravého. Tak Suzáne prožívá věci opravdu emotivně a do hloubky. Může to s ní být opravdu zajímavé. Zuzanin orgazmus už o týždeň. Takže len, keď už som ťa zbadala naživo, to pre mňa ani nebolo prekvapením. Som vedela, že ty si ten princ z mojich snov. Keď láska kvet rozkvitne. Už to dostal mimo papier. Keď láska kvet zapučí. Ale veď to musí mohol pokračovať. Zabite ho. Non. Neviem, čo ti narozprávali tie ostatné puče. Ale bola som citlivá. Bola som dosť citlivá.